ti najviac páči na trhoch? Taký obraz. Aký obraz? Ukáž, ukáž. Pre vás znamená advent. Advent, príjemná rodinná atmosféra. S najbližšími aj so susedmi a s kamošmi. Kapor alebo rezeň? Rezeň. Dobre. Keby si mohla Ježiškovi na WhatsAppe napísať správu, čo by si sa opýtala? Ako vznikol Adam a Eva? Aká je tvoja obľúbená svojňa adventu? Jehličie a medovníky. A Isko, medovničky alebo modlitbičky? Super. Všetko si ty mládež. Medovničky alebo modlitbičky? Medovničky a modlitbičky. To je dobrá odpoveď. Adventný kalendár alebo adventný veniec? Prepáč. Veniec. Veniec? A Labuska alebo vienočné. Anička, punč alebo čokoláda? Čokoláda. Tak nám môžete zakývať. Čo pre teba znamená advent? Čas tišenia a radosti. Ale bez rýchlo si nepamätám. Keby si bola adventná svieca, ktorá by si bola? Pokoj, nádej, radosť alebo láska? Pokoj. Ozdoby vianočné vyrobené alebo kúpené? Kúpené. Kúpené? Áno. Kúpené, a na čo máš toto? Čiže si ideš kúpiť vyrobené vianočné ozdoby? Áno. Super. Romčo, čo si dnes kúpil? Včera obal, na darčeky, rámček, takéto srdiečko, mydla a sviečku. My ideš tiež niečo kúpila? A čo? Sviečku a ozdobu na stromček. Ľudka, čo by si chcela odkázať pani vychovateľkám a deťom, čo sa na tomto podielali? Že robia fantastickú robotu, je to tu prekrásne. Deti sú úplní díleri, predajú aj seba, keď bude treba. Nádherné to tu je, takže skvelá práca všetkým a tešíme sa už aj od toho. Ďakujeme farebné alebo biele? Biele. A keby si mala vybrať modlitbičky alebo medovničky? Modlitbičky. Čo by si odporúčila pastierom z týchto našich vianočných trhov, keby sem prišli? Jednoznačne svetielko, teda, keď sa to zapálí, tak je tam svetielko. Narodenie Ježiška alebo darčeky? Narodenie Ježiška. Ozdoby kúpené alebo vyrobené? Asi vyrobené. Dať darček alebo dostať darček? Tak. Čo sa vám najviac páči na trhoch? Na týchto trhoch sa mi páči ozdobenie jedlo, že to je dobrovoľný príspevok na všetky veci, ale mi sa mi to tu páči, ja som tu dneska prvýkrát. Tebe, Kubo? Na týchto trhoch ozdobenie a jedlo a dobrá nálada. Vedel si si predstaviť, že naša jedáleň môže vyzerať takto? Nie. Je tu dobrovoľný príspevok, je tu osvietenie, všade vládne tu dobrá nálada a celkovo. Strašne sa mi to páči. Super. A tebe, Gretka? Mne sa najviac páči tie ozdoby a dobrovoľný príspevok a že si vieme ako keby spríjemniť, ako keby to okolie. Rezeň alebo kapor? Rezeň. Rezeň. Takže sme v stánku zelenej školy. Máme tu dokonca kvety. Ukážete nám, čo tu všetko máte? Čelobali. To si vyrábali? Idelka, ti to nepomohlo neucítite? Kompost a hnojivo. Dokonca hnojivo. Sviečky. A čajky z pevná raja. Čajky. A tu boli dokonca aj šperky vyrábané. Tiež boli Krásne. recepta s čistiacimi prostriedkami, ktoré si môžete vyrobiť doma. Wow, to je na každú miestnosť alebo rôzne typy, hej? Rôzne typy, áno. Wow. Pýtam, že čo pre teba znamená advent? Advent, no, pre nás symbolizuje asi Vianočnú
adventu vytváram celý rok, keďže viem, že keď neurobím, čo Pán Boh chce, tak nemám z toho pokoja, zle sa mi spí. Takže je to pre nás úžasné, veľká radosť. A myslím si, že je to komunita, ktorú máme. Ako sa vám dnes robí? Ale celkom dobre. Dobre? Ono to je niekedy, tak niekedy viacej pokazím ako... Ale sú krásne a chutné. Diváci sú krásne a chutné a voňavé. Keby prišli sem traja králi, tak čo by ste im odporúčili od nás? Čo, aby si dali punč, lebo je výborný, je úplne fantastický. Falošnú tresku, chlebík s falošnou treskou. Autor falošnej tresky. To bolo úplne fantastické. Sice som to nevedel, že to mi až potom bolo povedané, že to bola tá falošná treska, že to bolo fantastické. A chlebík s oškvárkovou pomazánkou. Tak dosť? Tak by išli najedení a napití Áno, ďalej. áno, presne tak. Je to pekné, povedzte. Pekné. Je to kreatívne pekné. A kde? Kreatívne pekné. Kreatívne pekné. Ešte. Poďte spať, dneska dosť, mali by spať. Tichá noc alebo búvaj dieťa krásne. Medovničky alebo modlitbičky. Adventný venec alebo adventný kalendár. Adventný kalendár. Dať darček alebo dostať darček. Darček. Ste úprimné. Narodenie Ježiška alebo darčeky. To je náročné. Čo sa vám dnes najviac páčilo? Čo sa ti páčilo? Trubičky? Koľko trubičiek sa ti najviac páčilo? Možno takinovi sa čo najviac páčilo. Wafle. No, tie sa ti musí najviac páčiť, No, keď tie ich piekla tvoja optimistické manželka, boli. nie? Čokoláda alebo káva? Káva. Káva a ostatní čo hovoria? Je tu čokoláda a dospeláci, tak pol na pol. No na pol, ale úžasne to tu vonie naozaj. Ako si doma vytváraš pokoj adventu? No, zatvorím sa v izbe a premyšľam nad sebou. Čo by ste odkázali Svätému Mikulášovi, keby prišiel? Ja by som mu určite poďakovala za tie balíčky, čo nám dal. A ďakovala by som aj za to, že si vôbec postavil. Aha, A ja dúfam, že prinesie aj iným deťom. aha. A kebyže príde, tak mu ponúkneme našu chlebičku. A ja by som chcela. A ty, Eliška? Mu pasne srdiečka.